Lenka, ja som bol tiež takýto psychopat ako Boris. To čo je za otázka? No, že či si aj o mne mala takú mienku. Mali sme svoje problémy, to je fakt. Ale bolo to iné. Čiže ja som nebol taký psychopat? Dával si mi zabrať. Občas. Ale na toto sa to ani zďaleka nechytá. Tak to som rád. Obviňovať chorého človeka z toho, že si to vlastne vymýšľa, veď to je chore. Ja by som to ani nedokázal. No, tak možno si to myslím kvôli tomu, že sa mi to stalo. A že viem, ako sa cíti chorý človek. David, ja by som tak veľmi chcela, aby si bol zdravý. Hoci aj ako psychopat. Tak toto ti asi nesplním. Záleží jedine na...